Kedysi, keď investori chodili na Slovensku, mali dve základné otázky. Tá prvá bola, či máme dostatok ľudí a či sú dostatočne kvalifikovaní. Dnes pribudla tretia otázka, a či máme v sieti zaradených dosť veľa zelených zdrojov. Je to vidieť, že ten trend Green Deal zelenej transformácie, ktorý vládne v Európe, sa postupne presúva aj do slovenských podnikov. Veľmi vážna téma sa stala ESG. Během následujících 25 let se zvýší poptávka po elektrické energii na dvojnásobek. Musí být dostupná cenově, musí být pokud možno bezemisní. Víme, že v roce 2050 bude v provozu zhruba 40% technologií, které se buď to dneska vyvíjí, anebo ještě nejsou vyvíjeny. Z nášho pohľadu by sme potrebovali umožniť väčšie využitie zelených zdrojov energií, ako sú napríklad solárne parky, vodné elektrárne. Veľký potenciál vidíme vo veternej energii. Spoločnosti by si mali byť vedomé, že okrem možnosti financovania z národných víziev, tzv. ESHIV alebo EU fondov, sú tu aj priamo riadené nástroje, ako napríklad inovačný fond, LIFE. Takisto Horizon môže byť zaujímavý aj práve pre dekarbonizáciu. Tých možností je veľa, sú to častokrát aj dlhodobé projekty. Ako vidíte, tém v energetike je veľa a my sa snažíme na SAPI Business Tuesdays otvárať vždy tie najhorúcejšie novinky. Tešíme sa na vás aj na budúce. Staňte sa aj vy partnerom SAPI Business Tuesdays. Viac informácií nájdete na stránke www.sapiconference.sk.